Ja som tvoj pokojný duch. Som tu, aby som ťa sprevádzal, aby som ti pomohol spomaliť, nájsť pokoj a získať späť silu, ktorú si možno cestou stratil. Vitaj pri tejto chvíli pokoja, brat môj. Toto je tvoja svätyňa. Tvoj priestor, tvoj čas. Nádych, výdych a poďme spolu spomaliť. Nájdi si pohodlnú polohu. Môžeš sedieť, môžeš ležať. Je to jedno. Hlavne nech je ti dobré. Toto je len tvoj priestor. Tvoj kľud. Tvoja chvíľa. Pomaly zavri oči a skús cítiť svoje telo, ako dýcha, ako leží, ako sa opiera o zem alebo o stoličku. Len ho vnímaj. Hlboký nádych. Raz, 2, 3, 4, 5. Jemné podržanie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a pomalý výdych. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Výborne. Ešte raz. Hlboký nádych. Raz, 2, 3, 4, 5. Podrž. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a výdych. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nechaj svoj dých spomaliť. Nech je prirodzený, jemný, bez tlaku, bez snahy, len pokoj. Predstav si, že každým nádychom do teba vstupuje jemné, teplé svetlo. Ako ranné slnko, ktoré hladí tvoju kožu. A každým výdychom všetko, čo ťa ťaží, odchádza preč. Napätie, strach, únava, tlak, všetko mizne s výdychom. Myšlienky nechaj prísť a odísť. Ako mraky, ktoré plávajú po oblohe. Sleduj ich, ale nedrž ich. Teraz pôjdeme hlbšie. Pomalšie do ešte väčšieho pokoja. Začni nohami. Cítiš, ako sa uvoľňujú, ako keby z nich niekto pomaly vypúšťal napätie. Lítka, jemné, mäkké, pokojné.
stehná, ako keby padali do mäkkého vankúša pokoja. S každým výdychom hlbšie. Brucho. Uvoľni ho. Nech spadne, nech zmäkne. Prsia, ramená padajú dole, konečne si môžu oddychnúť od všetkého, čo nosíš. Krk, tvár, čelusť, uvoľni, pusti. Nech je všetko slobodné. A teraz tvoj chrbát. Od hora až po spodok. Uvoľňuje sa každým dychom. Hlbšie a hlbšie. Predstav si svoje miesto pokoja. Lúka, les, pláž alebo úplne nový priestor, ktorý vzniká práve teraz. Dovoľ mu objaviť sa pred tebou. Pozri sa okolo. Aké sú farby? Čo počuješ? Ako to tam vonia? Toto je tvoj priestor. Nikto ťa tu neruší. Nikto od teba nič nechce. Tu môžeš byť úplne sám sebou. Úplne slobodný. Polož si ruku na hrudník. Ucíť dých, rytmus, život. To je tvoja sila, tvoja energia, tvoje centrum. Povedz si v mysli: som tu, som v bezpečí, je to v poriadku. Hlboký nádych. 1, 2, 3, 4, 5. Podrž. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Výdych. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tvoje telo je pokojné. Tvoja myseľ je čistá. Tvoja energia je vyrovnaná. Brat môj, pamätaj, nikdy nie si v tom sám. Vždy existuje cesta. Vždy existuje priestor, kde nájdeš pokoj, a vždy existuje chvíľa, ktorá ťa vráti späť k sebe. Tak ako teraz. Ešte chvíľu si uži tento stav a potom sa pomaly začni vracať späť. Pohni prstami na rukách, potom nohami, nadýchni sa hlbšie a keď budeš pripravený, pomaly otvor oči. Tento pokoj je tvoj. Môžeš sa k nemu vrátiť vždy, keď ho budeš potrebovať. Stačí jeden dych. Ak ti táto meditácia priniesla pokoj, daj odber, daj like a komentuj svoju skúsenosť.